Zdravím vás pri dnešnom videu. Budeme natáčať na tento kanál, možno na ktorý si už poznáte z kanálu Oli Majster. Po časom hry vám poviem, ak sa mi to podarilo na ňo netočiť. A dúfam, že sa vám bude páčiť toto video. Zanechajte tu like a odber. A na tento ešte kanál hovorím ešte raz, nehovoril som to, takže vám to poviem. Na tento kanál sa bude točiť Fortnite, Euro Truck Simulator 2, Roblox, Minecraft, ale normálne asi, lebo neviem hesla od toho. Minecraft, Roblox a ešte hry ostatné, aké budete stejť. A bude to súťaž na tomto kanále, to bude prvých 5000 sledujúcich. Bude súťaž z Fortniteu asi o nejaký skin. Neviem, aká bude vtedy doba, kým dosiahneme 5000 sledovateľov. Neviem, aké tu budú skiny, maximálny počet V-Bucksov je 1500. Takže za 1500, jak vyhrať toto, ale bude súťaž, hej? Bude sa losovať, ale to bude iba na TikToku a ten, kto tam bude u mňa toto. Bude mať u mňa follow, bude mať na tom videu like, bude mať na tom videu koment. Takže bude to namáhavé. No, takže idem hovoriť na to. Proste ja som vydával video, akože ja som mal prvé video z Robloxu, no? Išiel sem vydávať video Fortnite. Ešte, bolo tam chapter 5, ešte vtedy bolo to. Bolo to tak v lete, hej? Si to proste nepamätám, kedy to bolo. Bolo to približne v lete. Ja som mal nervy, lebo už som ho tam dával to video. Proste od večera som ho tam dával až do druhého rana. Nešiel. Tak ja som mal nervy. Išiel som ho tam ešte raz pridať. Nevymazal som si ten kanál. Nedal som sa odhlasiť. Nedal som ja odhlasiť. Skúste. No čo som dal? Odhlasiť. No. Takže fakt dokonal, že? Jak mi tento typeček bude, tak ja som iný. Opa. Do prdele, my sa tu prestredujeme. Opa. Možno kedy si budete počuť opa, zvolen, vole, kamu. Budete také počuť. Ale žiadne úplne presné dodávky. Také proste veľké, ťažké, takže nie. Kámo, toto je poklad. On stojí 300 €. Slípa. Ale iba OGG hráči pochopí, že už chapter 6 není pravý Fortnite. Akože ja si ho zahrám, jo. Akože keď chceš vyhrať, musíš ísť do chapter 6. V chapter 5, chapter 1 vyhráš, ale musíš byť úplne, že OP. Ja už Fortnite hrám od 5 rokov, vy napíšte odkiaľ kadi. Od roku 2020. Hrám už slnko.
a ešte, jak ste chceli proste so mnou si zahrať, bude tu, keď tu bude prvých 1000 followerov, tak počkaj, zvýšime to, 500 followerov, keď tu bude prvých, tak bude dávať proste súťaž, nie súťaže, ale no, je to ako keby súťaž, že kto si chce so mnou zahrať, bude losovanie, ten, kto sa prihlási do tej súťaže, tak ten tam bude a môže vyhrať, alebo ešte potom chcete také, že proste budú na sviatky na Štefana, nie na Štefana, neviem, proste to ešte budem hovoriť, že by som dal takú, by sme všetci, kto vás sleduje, by išiel do toho, kto má hlavne Fortnite, alebo kto by si ho stihol stiahnuť, by išiel do toho a by sme proste si zahrali všetci ten kód simulátor, ja neviem, jak sa to presne volá, na Fortniteu, možno ktorý si to poznáte, možno ktorý si nie. Edity. Nemôžete, tam kde stojíte, nemôžete vždycky si podkopať sa, lebo to vám urobí už potom na najlepšie simple edity. Vidíte, keď si to dostane, ne? Ja neviem moc dobre simple editovať. Simple editovať viem ako, ale normálne pekne stavať ako taký, alebo také profesionálne stavby, ako viete, ako proste auto, kto si, no. Tak to tak nevím, no. Ideme tady to. Takže dúfam, že sa vám dnesné video páčilo. A dneska je už večer, sa mi nechce točiť ďalej, takže dúfam, že sa vám toto video páčilo. Goodbye. Na budúce video budem písať dole ešte. No, neviem, kedy bude video, ale zajtra už ráno na YouTube video je, lebo ja to točím dneska večer. Takže goodbye.